Digitálna tlač v dnešnej dobe nie je len o farbe a papieri. Digitálna tlač v dnešnej dobe je hlavne prekvapenie pre klienta, ukázať mu, ako dokáže využiť produktové balenie, marketingové informácie a túto technológiu využiť vo svojom priestore. Presne to vám umožňujú naše technológie, ktoré s využitím 5. prídavnej farby dokážu rozžiariť vaše nové aplikácie, ktoré môžete využiť pre vašich koncových klientov. Naše 5. farby patrí biela, číra, metalická zlatá, metalická strieborná, neónová ružová, neónová žltá a neviditeľná červená. Postupne si ich ukážeme. Metalické efekty dodajú výtlačkom prémiový vzhľad. Zlatá, strieborná, presne tie odtiene, ktoré bežne vidíte len na luxusných obaloch. Neónová rúžová zas okamžite pritiahne pozornosť. Je ideálna na moderný branding, eventy alebo design, ktorý má jednoducho žiariť. Biela? Tá je neoceniteľná pri tlači na tmavé alebo farebné materiály. Umožní vytvoriť kontrast, ktorý by inak nebol možný. Číry toner zase dokážete využiť pri zušľachtení tlačovej aplikácie a dodá jej jedinečný nádych, ako keby ste použili parciálny lak. Neónová žltá vám umožní vytvárať grafiku v pestrých až sietivých žltých tónoch pre rozjasnenie celého vizuálu. A potom sú tu efekty, ktoré nevidíte vôbec, až kým na ne neposvietite UV svetlo. Neviditeľná červená je skvelá pre bezpečnostné prvky, identifikáciu produktov alebo kreatívne skryté motívy, ktoré sa objavia len v správnom svetle. Digitálna tlač už dávno nie je len o letákoch a vizitkách. Je to nástroj pre kreatívny marketing, pre značky, ktoré chcú zaujať a pre firmy, ktoré chcú byť viditeľné. A toto je len začiatok toho, čo sa dá vytvoriť.